Pinokio a jeho priatelia prežívajú neobyčajné dobrodružstvá. Objavujú hodnoty priateľstva a učia sa dôležité lekcie o pravdivosti a odvahe. Nenechajte si ujsť túto čarovnú rozprávku, ktorá vás zavedie do sveta fantázie. Každý deň na TV RIK. Ovečka Sean rozhodne nejde so stádom. Práve naopak. Stádo sa pod jej vedením púšťa do rôznych činností, ktoré pokojné údolie menia na pastvinu plnú zmätku. Pred farmárom sa so stádom snaží urobiť poriadok pes Blitzer, no nie vždy sa mu to podarí. Sledujte každý deň nové dobrodružstvá s ovečkou Sean na farme.